Tak neviem, tak učiteľka mi poradila dva odbory, na ktoré by som mal ísť. Jeden bol obrava škôl, na ktorom som, a jeden mi vybrala, že by som mohol byť hrobár. Ale... Rómsky dom našu školu, Bratislavskú medzinárodnú školu liberálnych štúdií, prizval k spolupráci na tomto projekte. Poznali sme sa už aj predtým, vedeli sme, že máme podobné záujmy a cieľom bolo motivovať, pritiahnuť mladých stredoškolákov z rómskych komunít, predovšetkým k štúdiu na vysokých školách, motivovať, podnietiť, podporiť možno aj také zdravé sebavedomie, aby ľudia boli motivovaní hľadať ten ďalší stupeň vzdelávania, aby si dostatočne verili a hlavne, aby sa vyznali v tej spleti informácií. Dnes je tých príležitostí na štúdium na vysokých školách strašne veľa, možno až príliš, že je veľmi ťažké sa v tom zorientovať a môže to byť odstrašujúce predovšetkým, ak človek nemá dobré zázemie alebo nemá finančné predispozície na to. A pritom väčšinou sa to celkom jednoducho dá aj pozisťovať informácie, aj poprepájať s tými možnosťami finančnej podpory a tak ďalej. Takže my sa snažíme byť ten mediátor, ten medzičlánok a pomôcť tým deckám, ktoré nad tým rozmýšľajú alebo zatiaľ možno len snívajú. Preto aj súčasťou tohto projektu je pomôcť mladým stredoškolákom vidieť tie vzory, ukážkové osobnosti, ktoré si prešli vysokou školou a vedia im odovzdať túto skúsenosť ďalej. Tak sme zo pár takých šikovných vysokoškolákov z rómskej komunity, ktorí tiež teda nemali ľahké začiatky, našli a sprostredkovávame aj ich životné osobné príbehy a predovšetkým ich motiváciu, ako sa rozhodli alebo čo ich motivovalo, inšpirovalo ísť na túto cestu, čo im to dalo, aké ďalšie možnosti v živote im to otvorilo. Jeden z nich, Ivan Rác, bol tu s nami dnes z Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre, ktorý zdieľal svoj príbeh so študentmi a rozprával im teda o tom, ako on sa dostal na vysokú školu, o dôležitosti toho najbližšieho prostredia, ktoré má človek okolo sebe, o dôležitosti toho, že človeku niekto verí a že ho posúva ďalej. A to sa odráža v tom, že človek potom začne veriť sám sebe, dá si šancu a baví ho a teší ho učiť sa a pracovať na sebe ďalej. Ivan Rác navyše sa venuje práve výchove a vzdelávaniu, učí na tejto vysokej škole a veľmi úzko pracuje s rómskou komunitou, takže on ešte aj oveľa bližšie vidí do tejto problematiky, verí tomu a to je to, čo naplňa jeho život. Boli obdobia, kedy ma to bavilo vzdelávať, učiť sa, hľadať, proste OK. To bolo najmä obdobie toho veku, najmä na základnej škole. Potom prišli tie obdobia toho dospievania, možno takých tých iných hodnôt, ktoré človek v tej dobe preferoval. A to vzdelanie nepatrilo medzi top tých hodnôt, ktoré som v tom rebríčku mal, a to treba priznať. Ale konec koncov aj tak proste človek potom zase potrebuje niečo, ako keby nejaký impuls, ktorý ho musí dostať na tú nejakú cestu, kde sa on musí rozhodnúť. A napriek tomu, že tie známky na tom Gimply neboli OK, neboli vždy také, aké si ich možno predstavoval, že ich bude mať, zmaturoval som veľmi dobre. Aj nad očakávania svoje, aj nad očakávania rodičov, ale čo je také príjemné, že aj nad očakávania tých ľudí, ktorí ma podceňovali. Čiže pre mňa je to takým tým impulzom ísť ďalej, nielen možno vzdelávanie, samovzdelávanie, ale aj tí ľudia, ktorí vás ovplyvňujú, ktorí sú vo vašom okolí a ktorí vás motivujú alebo nejakým iným spôsobom vedú k tomu, aby ste sa vzdelával proste, alebo aby ste niečo robil. Išiel som študovať potom sociálnu prácu
teda pomáhajúcu profesiu, kde treba priznať aj to, že to nebol odbor, s ktorým som bol na začiatku stotožnený. Proste nemal som tú ambíciu to robiť, ale opäť to bol asi nejaký osud, ktorý ma proste celým tým procesom aj vzdelávania, ale aj tých poznatkov a toho, čo tí kolegovia alebo tí učitelia vám odozdávajú, som si prešiel a pochopil som, že je to niečo, čo ma opätovne baví, niečo, v čom som sa našiel a niečo, v čom chcem pokračovať aj naďalej. Ako Ústav romologických štúdií sme kedysi prechádzali rôznymi úrovňami vzdelávania a ponuky rôznych študijných odborov a programov. Vyštudoval som ako sociálnu prácu v rómskych komunitách. To znamená, že tá orientácia bola veľmi úzko špecifikovaná práve na prácu možno terénnych sociálnych pracovníkov v rómskych komunitách. No neskôr, bohužiaľ, v roku 2010 sme prešli do programu, ktorý sa volá Sociálne služby a poradenstvo, kde sa naďalej venujeme úzko tej problematike aj Rómov, ale už to nie je možno tá ako keby najvýraznejšia a najvýznamnejšia cieľová skupina, ktorej by sme sa venovali. To, prečo je tomu tak, si tiež dávam otázky, že prečo sa možno zmenil ani nie tak odbor, ale prečo klesol záujem vôbec mladých ľudí študovať predmety, ktoré by boli o Rómoch. Pamätám si, že som mal spolužiakov, ktorých toto bavilo. Pamätám si, že som mal spolužiakov, ktorí chceli v tejto téme pracovať. Ale s odstupom času viem povedať, že proste vnímame úpadok toho záujmu študentstva o témy týkajúcich sa Rómov. Museli sme proste naštartovať proces inak a nešpecializovať sa len na túto komunitu. A preto sme vstúpili do programu, ktorý poskytuje pomoc, podporu, ochranu aj iným cieľovým skupinám ako Rómov. Ja sa ale už asi viac ako 10 rokov profilujem v sociálnej patológii, v patologických javoch, najmä v násilí. Výskumne sa orientujem predovšetkým na násilie na ženách. Bol som aj odborným garantom, expertom v rôznych národných projektoch, ktoré sa orientovali práve na špecializáciu násilia na ženách a na rómskych ženách. Čiže snažím sa možno dostať aj do prostredia, alebo pochopiť to prostredie rodinné, aké majú ženy postavenie v rodinách a možno poukazovať aj na takéto fenomény, pretože na tie sa veľmi často zabúda. A je to opäť veľmi náročná práca, ale o to je to pre mňa dôležité práve o tomto rozprávať a možno prednášať a hovoriť a vymieňať názory a skúsenosti. Drž sa, no? Ja nechcem tu filozoficky uvažovať nad identitou a podobnými príbuznými pojmami a výrazmi, ale akože, že čo to je dneska povedať, alebo ak poviem, že nie som Róm, budem za to linčovaný, a ak poviem, že som Róm, tak teraz ako budem vyhlásený za svetca? Pretože ja som počas toho svojho života proste prechádzal rôznymi vecami, proste rôznymi životnými udalosťami a áno, mám ženu, ktorá je nerómka, je z radou majority. Mám dievčatko, ktoré je tiež už nie rómka. Kto som? No, ako rodičia tiež, hlavne mama, aj napriek, ona sa tiež nevždy stotožňovala so všetkými Rómami v tejto spoločnosti a sama musím priznať, a nechcem ale za ňu hovoriť, že sama má nejaký názor na Rómov, na niektorých Rómov napríklad v rómskych komunitách. Čiže, čo je toto stotožňovanie sa s tým rómstvom? Bol som oslovený mnohými ľuďmi tu v obci, že by som mohol kandidovať, čo som aj v roku 2010 urobil. A od roku 2010 som poslancom. To znamená, že v roku 2014 som opätovne kandidoval a opätovne sa mi podarilo dostať do ako keby poslaneckého zboru. Čo je pomerne zaujímavá vec je, že v tom poslaneckom zbore alebo v tom zbore poslancov som jediný Róm
Čiže ak sa človek vzdeláva, ak človek sa chce vzdelávať a má priestor na to, tak mu to otvára proste mnohé možnosti, ktoré môže len využiť a môže to byť prospech neho, ale zároveň aj tej komunity a lokality, v ktorej sa on proste nachádza, pretože to nie je len o tom, že rastiete vy, ale zároveň môže rásť aj možno nejaká skupina alebo komunita ľudí, ktorú vy v tejto chvíli zastávate. Toto je základná škola zbehov, kde som strávil prvých 8 rokov vzdelávania, kedy som si uvedomil, ako je pre mňa vzdelávanie, alebo teda aj hodnota toho vzdelania veľmi dôležitá. Je to prostredie, v ktorom som prežil skutočne veľa príjemných chvíľ, odkiaľ si odnášam veľmi veľa skúseností, ale treba povedať, že odnášam aj vedomosti, ktoré mi vštepovali moji vyučujúci, o ktorých môžem povedať, alebo o ktorých môžeme v tejto chvíli hovoriť skutočne len v pozitívach, pretože mi nikdy nedali najavo, že som iný, nikdy mi nedávali najavo to, že by som patril do nejakej skupiny, v tomto prípade napríklad do skupiny Rómov. Videli v nás to, že možno niečo v budúcnosti dokážeme a že možno to tej obci alebo možno to tej škole ako inštitúcii v budúcnosti vrátime. Alexandria ako centrum vzdelanosti. Študujem na Univerzite Svätého Cyrila Metoda, odbor sociálnej služby a poradenstvo vo verejnej správe, 3. ročník bakalársky. A jednoducho je to o tom, že ja som presvedčená, že to robiť chcem. Chcem sa venovať rómskej problematike, rómskym deťom a kvázi byť im ako vzor. Tak ako mne boli raz vzdelaní Rómovia vzorom, a v podstate som aj vďaka ním tam, kde som, tak aj ja chcem byť rómskym deťom kvázi nejakým vzorom. A chcem im ukázať, že jednoducho sa to dá, lebo dá sa to. Teda v čase, keď viedol výboje, keď budoval veľkú... Kolektív ma v prvom ročníku vnímal tak, že v prvom rade boli prekvapení, že tam nejaká Rómka vôbec je. Ale nejako som nezaregistrovala, že by mali so mnou nejaký problém. Práve, že som sa snažila nadviazať komunikáciu. Behom týždňa som získala kamarátov, sme sa stretli na káve, potom na jesť. Nikdy som nevnímala to, že som Rómka, ako handicap. Vnímam to jednoducho ako svoje plus. Lebo ja im môžem reálne ukázať, že i keď som Rómka, pozrite sa, čo všetko viem. Ja absolútne s tým nemám problém, že som Rómka, ja som na to hrdá. A som hrdá na to, že im to môžem ukázať. Napríklad ja im nehovorím, akým činnostiam sa venujem. Ja im to nehovorím, lebo neviem... Nemám rada, keď o sebe rozprávam a robím toto, a ešte toto robím. Ja práve chcem, aby to oni videli. Oni to nemusia odo mňa počuť, nech to vidia. Rómsky literárny klub funguje už 5. rok. A teda je to klub rómskych spisovateľov, rôznej vekovej kategórie. Máme tam spisovateľov, ktorí majú 10-12 rokov a až po 56-ročnú pani. Píšu v rómčine niektorí v slovenčine a vždy, keď je nejaký literárny večer a ideme krstiť zbierku, tak jednoducho mne sa to strašne páči, lebo vždy pozveme nejaké deti, buď z osád, teda aby mali vzor, že dajú sa im nejaké knižky, príde tam naša rodina a ja zrazu vidím pokope 70-80 uvedomelých Rómov. Pred 2 týždňami sme mali teda ako klub rómskych spisovateľov akciu v Hanušovce nad Toplou. Išli sme do špeciálnej základnej školy, teda prezentovať literárny klub. Ja osobne som sa nikdy nestretla takto s takým veľkým počtom takýchto detí. Hej, mentálne retardované, lebo niektorí tam majú vyššiu mentálnu retardáciu, niektorí nižšiu. A zrazu som prišla na to, že ja mám medzery v tom, ako k takýmto deťom pristupovať. Pretože škola ma to bohužiaľ neučí, čo je na škodu. A teda ako tie detičky zaujať. A teraz ešte zaujať ich knihou. Toto je na tomto najťažšie, že zaujať ich knihou. Preto sa asi v budúcnosti budeme orientovať na inú vekovú kategóriu a možno, že do nejakých komunitných centier, lebo ako je pekné, že videli, že tieto detičky teda videli takýto zase úplne iný vzor toho Róma, Rómky. Podľa mňa im to možno určite niečo dalo, že si povedali, keď zaspávali a boli u nás na škole takí a chodili tam na vysokú školu, ale
Ale na druhej strane si myslím, že minimálne štvrtina z tých detí tam nepatrila. To je zase ďalšia vec, pretože u nás u Romov to funguje tak, že keď nám dieťatko dovrší 6 rokov, tak idem za riaditeľom špeciálnej školy a rýchlo mi tam prosím vás touto dieťatko dajte, lebo má zadarmo obedík a takéto veci. Bohužiaľ je to tak, to je holý fakt. A ďalšia vec je, som tam, okrem toho, že tam bol riaditeľ Róm, za čo som akože veľmi vďačná, že tam bol Róm riaditeľ, tak tam nebola ani Rómka, ani jedna Rómka nejaká, že asistentka učiteľa alebo učiteľka. U rómskych detí je ten problém, že oni potrebujú dôverovať niekomu. Aj v škole. Oni potrebujú dôverovať niekomu. Oni sa potrebujú cítiť dobre. Prečo napríklad u nás v Brezne komunitné centrum a dieťatko tam nechcelo, chlapček tam nechcel chodiť do školy. Že prečo tam nechceš chodiť, prváčik? Že jednoducho nikto si k nemu nechce sadnúť a nadávajú mu, ale sa mu nedivím, že on nechce chodiť do tej školy. Má 6 rokov, aké to musí byť pre neho ťažké ísť do tej školy, keď vie, že ostatné detičky ho nemajú radi. Keď som mala 10 rokov, tak prišla do detského domova jedna pani s dcérou a malým psíkom. A ja som najprv, ježiš, čo zase prišli, že zase nejaká kontrola, lebo v tom období chodili kontroly do detského domova. Ja, že Pane Bože, zase nejaká kontrola, totálne som ich ignorovala. A tak zavolala si ma pani riaditeľka, že teda toto by mohla byť teda moja budúca rodina, že či chcem ísť. No a tak ja som povedala, že všade lepšie, než v domove, tak teda, že ideme vyskúšať na víkend. A fakt, ako ja si myslím, že my sme sa asi stretnúť mali. Malo to tak byť, lebo my sme si tak sadli, že fakt ich vnímam ako moju rodinu. Jednoducho výchovu mi dali, vždy sa so mnou minimálne 2 hodiny rozprávali. Vždy, Nastinka, netrápi ťa niečo, keď mi niečo trápilo, rozprávali sme sa, debatili sme o tom. Oni mi vždycky hovorili, že to nevadí, že si Rómka, jednoducho ber to ako svoju silnú stránku, nie slabú stránku. A jednoducho takto som sa to naučila vnímať a musím povedať, že sa mi za život nestalo ani raz, že by som mala problém s tým, že som Rómka. Vyrastal som v detskom domove, bolo to veľmi ťažké, to obdobie, hlavne v tom, takéto, keď som sa rozhodoval, či pôjdem na vysokú školu, či nepôjdem na vysokú školu. Nebolo to šťastie na všetkých, ako od všetkých takáto podpora, ale myslím si, že pani riaditeľka, ktorá máme aj doteraz veľmi dobré vzťahy s ňou, alebo teda máme spolu, tak tá ma aj pripravovala na tie príjmačky, že mi verila a učila sa so mňou, keď som nevedela aj tú skúšku spraviť dekánsku, že proste ako robila všetko preto, aby som to spravil. Takže to bola taká dôvera. To, že som Róm, bolo v rámci štúdia na základnej škole asi dosť náročné v rámci obci. Ale v detskom domove som sa až tak s tým, ako s tou diskrimináciou nestretol. Hlavne v tej dedine, keď pokrikovali, že domováci, darebáci, alebo cigáni, alebo takže ako nehovorím, že to bola nejaká tragédia. V tom období to až také ešte asi nebolo, lebo ako študovalo sa všeliako, však vtedy toľko ani špeciálnych škôl nebolo, ako je teraz. Takže všetci sme v jednej triede študovali a niektorí skončili v 7., 8., ale tak ako skončili, išli ďalej na odborné učilište, ale všetci sme boli na tej malej obci, v tom malom meste, ako boli dobrí trojkári, boli dobrí štvorkári, ale boli aj takí, že slušní päťkári, ale slušní. Dôležité pre toho pedagóga, aby podchytil toho žiaka, je asi sám ten pedagóg. Že mal by byť skôr taký autentický. To znamená, že mal by byť aj on taký ten motivačný činiteľ. To znamená, že aj ja sa možno často, a určite som často pre hlavne deti z detských domov, ale možno aj pre týchto chlapcov, ktorí sú tu u mňa v práci takým motivátorom, že sám som Róm a že sám proste mám a vyrastal som v takých podmienkach, ako som vyrastal, že možno chcem
a že som niečo dosiahol. Ja ešte nehovorím, že to je úplné, ale že je to také pre nich zaujímavé. Ako ja nemám problém im povedať, že som Rómom, však ako Róm a že som vyrastal v detskom domove, že proste tie začiatky boli také, tak ich to samotných tak prekvapí. Takže ten učiteľ by mal byť prvorady tým motivátorom a hlavne asi je to veľmi náročné, ale asi viac možno pochváliť, dnes málo chválime. A pre tie deti a hlavne deťmi, ktorí sú také menej úspešné alebo sú aj možno takým nejakým, možno majú aj cítia tú diskrimináciu alebo že nie sú tak uprednostňované, že ich tak povzbudiť, lebo hovorí sa, že všetko zlé je na niečo dobré. A že všetko, to znamená, že v budúcnosti by vedel lepšie zvládať tie záťažové situácie. Som sa možno len spýtal, že ako KBT nahliada na to budovanie zdravého rešpektu detí versus... Organizujeme konferenciu každý rok, v októbri je názov Križovatky. Je to zamerané na deti zo sociálne málo podnetného prostredia, deti s poruchami správania, deti v ústavnej starostlivosti, deti, ale aj deti rómskeho etnika, kde proste sú umiestňované veľa detí v ústavnej starostlivosti, od polepšovní v úvodzovkách až po detské domovy. Konferencia je veľmi úspešná. Mávame veľa účastníkov, je tam od 170 do 220 ľudí. Je to 7. ročník, spolupracujeme či s univerzitami, ako je Pedagogická fakulta, Trnavská univerzita, Vysoká škola svätej Alžbety, Aleščiek, ako je Vysoká škola Univerzita z Ostravy, z Brna, z Prahy, od ministerstva školstva, ministerstva sociálnych vecí až po ministerstvo vnútra. Učím na vysokej škole v Bratislave. No a začiatok bol asi pre mňa dosť taký náročný, tým, že tam bolo veľa študentov. Nevedel som, že čo vlastne oni odo mňa očakávajú, alebo ja od nich. Ale musím povedať, že to pochopenie vôbec toho vysokoškolského vzdelávania je dnes tak ako dané, že akože je to zlé a že zabudáme, že aj samoštúdium, že ako tej zodpovednosti učíme nielen v vysokej škole, ale že aj tí žiaci niečo musia preto spraviť. Že pripravovať sa dnes je ten tlak spoločnosti na umiestnenie sa na trhu práce, že ako keby sme to vysokoškolské štúdium tak trošku podhodnocovali a že sa hovorilo, že na vysokej škole sociálnej práci študujú všetci. Ja som o tom presvedčený, že nie je to len o tom, že musím robiť tú sociálnu prácu, ale že tá vysoká škola vychováva aj k takej tej socializácii, takej, že nemusím byť sociálny pracovník, ale môžem byť slušný človek, sociálne cítiaci človek, môžem byť raz v budúcnosti filantrop, môžem byť veľký podnikateľ, alebo aj stredný podnikateľ a že viem pomáhať. No a potom ďalej učím ešte doplňujúce pedagogické minimum pre tých, ktorí by chceli v budúcnosti robiť pedagógov alebo sociálnych pedagógov. Takže to je také, že nie je to jednotvárne, že nemám len, že som riaditeľom diagnostického centra, ale že popri tom sa ešte aj ja musím vzdelávať, pripravovať sa, že to také nie je jednoduché. Veľmi rada som sa učila a bolo to aj vidieť na mojich známkach, na mojom prospechu. Bolo to až do doby mojich 11 rokov. Potom moji rodičia museli sa presťahovať za pracou do tohto mesta Žiar nad Hronom. No a keď som začala navštevovať základnú školu na 2. stupni tu v Žiari, tak ten celý môj vzťah k učeniu sa zmenil. Nebolo to tým, že ja som nechcela sa učiť, že som stratila záujem. Bolo to spôsobené práve tým, že zmena prostredia a hlavne to, že noví spolužiaci ma nevedeli prijať ako Rómku.
Mala som dosť ťažké obdobie, pretože, ako som už spomenula, žiaci ma nechceli prijať medzi seba, odsudzovali ma, veľakrát mi nadávali do cigániek a podobne. Takže ono sa to potom vlastne aj odzrkadlo na tom prospechu a tie moje známky sa zhoršili. No a keďže som mala zlý prospech už, hej, že sa stala zo mňa z jednotkárky priemerná žiačka, tak som nemala veľa možností a nemohla som si vybrať strednú školu už takú, ako by som chcela ja. Takže ostávala mi jediná možnosť ísť na učňovku. No a vybrala som si ako predavačka potravinárskeho tovaru. Študovala som tu 3 roky. Vyučila som sa takisto, záverečné skúšky som zvládla veľmi dobre. No a keď som už končila stredoškolské vzdelanie, tak som sa vydala. Založila som si rodinu. No a až po čase, keď som sa zamestnala v sociálnej oblasti ako asistentka terénneho sociálneho pracovníka, tak som vlastne zistila, že potrebujem sa dovzdelať, potrebujem si to vzdelanie zvýšiť. Keďže pracujem v tejto oblasti, tak aby som mohla poskytovať tým klientom čo najodbornejšie poradenstvo, tak musela som jednoducho vzdelávať sa, mať vyššiu úroveň, vyššie to vzdelanie. Tak dozvedela som sa o takej možnosti, že dá sa študovať aj popri zamestnaní, aj teda v tom vyššom veku. No a naskytla sa mi taká príležitosť študovať na súkromnej sociálnej a pedagogickej akadémii. Tak som si tam podala prihlášku, no bola som prijatá a popri zamestnaní som študovala 4 roky. Urobila som si maturitné vzdelanie. A zase mi to nestačilo, pretože som si pomyslela, že mohla by som aj kariérne postúpiť, hej, rásť. A preto som si povedala, že idem aj ďalej. Myslím si, že táto spoločnosť potrebuje vzdelaných ľudí a chcem dokázať nielen sebe, ale aj tejto spoločnosti, že aj my Rómovia sme schopní, dokážeme sa vzdelávať a jednoducho pre túto spoločnosť môžeme byť veľkým prínosom. Tu v meste Žiarna Dom je taká osada, ktorá sa volá Cortina, vlastne s ktorou pracujem, dá sa povedať, že dennodenne. A títo obyvatelia ma vnímajú veľmi pozitívne. Nemyslím si, že by to bolo práve tým, že vedia, že mám vyššie vzdelanie, alebo teda, že sa vzdelávam ešte aj popri zamestnaní, lebo mnohí o tom ani nevedia, netušia. Ale možno je to taká prirodzená autorita aj vzhľadom k tomu, že s nimi už dlho pracujem a v podstate sme si vybudovali vzájomný taký dôverný vzťah. Moju prácu veľmi milujem, neviem si ani predstaviť, že by som robila niečo iné. Robím ju už pomaly 8 rokov a úplne som sa v nej našla. Naplňa ma strašne a ja už ani neviem si predstaviť niečo iné. Aj keď malými postupnými krokmi, ale snažím sa tých klientov doviesť nikam, aby teda napredovali. Alebo aby, keď aj je to úplná, že možno maličkosť pre niekoho, ale pre tých ľudí je to obrovská pomoc. A potom ešte, keď vidím tú vďačnosť od tých ľudí, tú radosť, tak je to úplne na nezaplatenie. Fakt, napríklad stalo sa mi predvčerom, klienti vedia o tom, že terénna sociálna práca končí ako projekt, teraz 31.10. Tak sme už vopred upozorňovali, že teda budeme končiť aj my a že už v novembri sa zrejme teda neuvidíme, lebo sme ešte tedy nevedeli, že či nás mesto podrží, či nám ešte ďalej predloží pracovnú zmluvu a tak ďalej. No a stalo sa nám, že teda klientky prišli sa opýtať nás, že teda ako sa rozhodlo vedenie mesta, že či nás podržia alebo nie. A keď sme im oznámili teda, že budeme pokračovať ďalej aj v novembri, tak tá ich radosť úplne objali nás a ďakovali, že teda budú môcť ďalej využívať naše služby. Takže toto je práve to, čo ma teší, čo ma naplňa. Dúfam, že ja sa nebudem vzdialovať rómskej komunite tým, že budem vzdelanejšia. Toto by som naozaj nechcela. Viem, že je táto skutočnosť, ale dúfam, že teda mňa sa to týkať nebude. Naopak, ak dosiahnem nejaké vyššie postavenie alebo jednoducho to vzdelanie, tak nikdy nezabudnem
na túto prácu, na týchto ľudí a budem sa stále snažiť byť im nápomocná. Môj sen je ukončiť si to vysokoškolské vzdelanie a keby bolo možné, tak na tej vyššej až teda dosiahnuť ten magisterský titul. Ale poviem pravdu, že teraz čím ďalej, tak tým viac uvažujem nad tým, že možno ani nie tak sociálna práca, ale skôr by som sa chcela zamerať na psychológiu. Práve táto oblasť ma veľmi zaujala a chcela by som jednoducho dostať sa do tejto oblasti a možno niekedy v budúcnosti založiť si možno nejakú poradňu psychologickú alebo niečo a pomáhať ľuďom. Áno, je potrebné mladých ľudí motivovať k tomu, aby sa vzdelávali. Ako som už spomenula, táto spoločnosť potrebuje vzdelaných ľudí. Ale na druhej strane, ak povieme A, musíme povedať aj B. A to znamená, že tí, ktorí naozaj nemajú finančné prostriedky na to, aby sa mohli vzdelávať, ale majú chuť sa vzdelávať, tak treba týmto ľuďom pomôcť. Nájsť nejaké opatrenia, nejaké mechanizmy na to, aby tí ľudia naozaj mohli študovať. Lebo je to veľmi, veľmi ťažké, ak tá rodina sa nachádza v hmotnej núdzi a jednoducho nemôže tomu dieťaťu dopriať to vzdelanie. Pretože či je to už finančný problém kvôli cestovnému, alebo celkovo náklady na štúdium, tie náklady sú naozaj veľmi vysoké a nie každá rodina toto zvládne. Takže ak chceme, aby sa ľudia vzdelávali, mladí ľudia, tak by sme ich mali podporovať, mali by sme im jednoducho pomôcť možno aj finančne, aby mohli študovať. Nielen mladí Rómovia potrebujú a teda mali by sa vzdelávať, ale takisto aj z majoritnej spoločnosti. Prečo by sme to mali deliť? Ja si predstavujem integráciu Rómov tak, že už sa nebudeme deliť na Rómov a nerómov, ale tá integrácia mala byť o spolužití. Čiže aj v tejto oblasti, prečo by sme sa mali deliť, že toto sú Rómovia, tak ich ideme podporovať a študentov z majoritnej spoločnosti nie. Veď aj tam sú ľudia, ktorí sú na dávke hmotnej núdzi, ktorí jednoducho tiež potrebujú pomoc. Nemôžeme podporovať segregáciu. Či je to už v osadách, či je to v školstve, jednoducho potom si protirečíme. Zásadne som proti tomu, aby sa vytvárali nejaké rómske školy. Pretože potom to nie je integrácia. Tak ja som vyrastal v Učenci, v rómskej rodine, ale býval som normálne v paneláku medzi normálnymi bielými ľuďmi a aj som sa kamarátil s bielými ľuďmi, so susedmi a tak. A nikdy ma tak nediskriminovali, že nie, ty si Róm, ty si niečo zlé. Proste niekedy aj ohovárali predo mnou, že cigáni a neviem tak nejak, že proste niečo zlé. Ale mne to nikdy tak nepovedajú, že ty si zlé. Väčšinou, keď sa tak prehejkli, alebo čo tak to povedať, že jaj, sorry, že ty si iný. You have to give way. One of you have to give the way, right? Yeah, that's the communication. Ja som sa za začiatku učil dobre, na jednotky, dvojky, ale nikdy by ma nenapadlo, že by som chcel byť tanečník. Ja som začal som asi, keď som mal 13 rokov, ma bavili akrobatické veci, tak som sa tak učil gymnastiku. No a potom neskôr som sa nejak dostal k tancu, lebo som vedel také premety a tak. Tak ma doviedli do CESPOMu, to je Centrum sociálnej pomoci mladým, a tam bol jeden krúžok tanečný. To som bol deviatak. Tak potom mi vraveli, že mám ísť na konzervatórium, že nemám ísť na hotelovú akadémiu, že ty čašníka nebudeš chcieť robiť. No ale ja som si povedal, že ale nie, že ja nie som dobrý v tom, že možno, že ma to ešte aj prejde, alebo čo. Lebo to ešte bolo, čo ja viem, 2 roky som tancoval len. No a potom ako som išiel na hotelovú akadémiu, tak som zistil, že to ja nechcem robiť. Ale v prvom ročníku som prepásal talentovky, no tak som išiel o rok, no a zobrali ma. Tak som vlastne, no ako keby stratil 2 roky
ale tak nie je to zbytočné, lebo som sa tam niečo iné naučil. No prvák bol ťažký. V druháku sa mi to riadne začalo páčiť. Vtedy sme sa už začali učiť aj súčasný tanec. Základy súčasného tanca a to ma začalo strašne baviť, lebo je to taká prirodzená technika. Na konzervatóriu boli na škole asi 3 Rómovia so mňou, alebo 4, takže nie je veľa. Možno, že som sa takedy cítil, že som tu sám, ale nie, ja to tak neberiem, že je to úplne rozdielne. Iba možno, že máme inú farbu pleti, alebo očí, alebo vlasov, nič viac. Sme rovnakí ľudia všetci. Potom som to doštudoval, no a v štvrtáku som sa rozhodoval, že či pôjdem že či si spravím to pedagogické minimum, alebo si urobiť to vyššie vzdelanie, vlastne ísť študovať na univerzitu a získať aj pedagogické zručnosti, viac tých vedomostí. Aby som potom si mohol získať lepšiu prácu, lepšie zamestnanie. No najskôr som bol na VŠMU na prijímačkách. No a potom som mal to druhé prijímačky som mal v Linci. Tam som išiel s 2 spolužiačkami vlakom. No a keď som vlastne prišiel na prvé kolo, tak som si povedal, že wow, som mal taký pocit, že ja semka patrím. Neviem prečo, možno som si to iba tak do hlavy dal, že tuto je to lepšie na súčasný tenis, tak semka pôjdem, ale sa mi aj viac proste páčilo to prostredie, tí ľudia okolo tu, ale vtedy som ešte neuvažoval tak, že pôjdem semka. Iba som to myslel tak, že je to tu pekne, ale že pôjdem do Bratislavy. No ale potom až keď mi povedali, že ma zobrali, tak vtedy som sa v momente rozhodol, že pôjdem sem. Zarobil som si na školné a na nejaké to ubytovanie na 2 mesiace alebo tak nejak. No a ešte sa mi podarilo skontaktovať sa s jednou pani, ktorá mi vlastne napísala článok o mne a tam uskutočnili jednu zbierku pre mňa a vlastne z toho som si zaplatil školné na prvý semester. A je dobré, že takí ľudia ešte existujú, ktorí pomáhajú ľuďom, ktorí sú v núdzi, hlavne mladým ľuďom. Je to dôležité v dnešnej dobe. A som vďačný, že takí ľudia sa nájdú. Ja už sa to cítim ako doma. Neviem, že či z tej tendencie, že keď som bol aj na konzervatóriu, tak som býval na intráku, tak keď ma dali z jednej izby na druhú, tak som si musel hneď zvyknúť. Tak ja už som taký adaptovaný v tomto prostredí. Na začiatku som mal aj problémy s angličtinou, teraz komunikovať furt v angličtine, rozmýšľať v tom jazyku. Taký sa mi stalo, že som napríklad povedal spolužiačke po slovensky niečo, lebo som si neuvedomil, teraz rozprávam po slovensky, teraz po anglicky. Lebo už tak im rozumiem, že ako keby rozprávali po slovensky a neuvedomujem si, že rozprávajú po anglicky. Tak potom ja poviem niečo po slovensky. No ale teraz je to už tak lepšie. Naučím sa aj nemčinu a to bude aj ľahšie si nájsť robotu. Tu sú ľudia strašne pestrí. Tu sú Číňania, z Indie ľudia, proste bieli, čierni, to je jedno. Ale tu ide o to, aký si. Aký máš charakter, ako vieš tancovať. Som rozprával, že príde jeden režisér natáčať dokumentárny film o študentoch rómskych zo Slovenska. No a oni, že ty si čips, že ty si Róm, vlastne nevedeli. Takže ani nevedeli, že som Róm. Teraz sa to zistilo.
V rámci projektu MRK2 som dostala príležitosť pracovať v materskej škole, za čo som veľmi vďačná, pretože keby nebol tento projekt, tak myslím si, že nikdy by som sa nedostala na takúto pozíciu. Zúčastnila som sa výberového konania a mojou výhodou bolo to, že som už predtým pracovala s deťmi v Centre voľného času, kde som viedla divadelný a tanečný krúžok. Takže som už mala skúsenosti s prácou s deťmi. A tiež to, že som ovládala základy rómskeho jazyka. Tiež požiadavka bola na prijatie do tohto projektu, že má to byť Róm. A zúčastnila som sa ako jediná Rómka, takže to bola moja výhoda. Skúsenosť ukázala, že naozaj je veľmi dobré, keď je tu aj nejaký ten asistent, alebo keby tu bol aj možno v budúcnosti učiteľ, ktorý je rómskeho pôvodu, pretože je tu prevažne väčšina rómskych detí. A určite je lepšie, keď je tu niekto, kto pozná ich mentalitu, ich prostredie, ich komunitu. Aj tu rodičia ináč vnímajú toho učiteľa alebo asistenta. Myslím si, že mojou výhodou je aj to, že som miestna obyvateľka a poznám všetkých tu Rómov, mám s nimi priateľské vzťahy, s väčšinou si aj tykáme, takže sú voči mne otvorenejší. A zistila som, že táto práca ma veľmi baví a naplňa a chcela by som ísť týmto smerom vo svojom živote a preto som sa rozhodla aj študovať na vysokej škole v danom odbore. Mám už 2. ročník za sebou, mám 2 roky praxe v tejto škôlke. A v rámci projektu sme absolvovali aj rôzne adaptačné vzdelávania. Študujem na Univerzite Mateja Bela v odbore predškolská a elementárna pedagogika a som spokojná s týmto štúdiom. Máme dobrých profesorov a aj študentky, ktoré mám ako spolužiačky, sú veľmi priateľské a milé a som veľmi rada, že práve do takéhoto kolektívu som sa dostala a tiež som si tu našla veľmi dobré priateľky, aj najlepšiu kamarátku. Samozrejme, externé štúdium je iné štúdium ako denné, čiže za 8 hodín musíme častokrát zvládnuť látku, ktorý tu denní študenti na ňu majú 32 hodín. Ale tak človeka stále obohacujú tie prednášky, alebo stále sa na nich dozvie niečo nové a samozrejme tie praktickejšie prednášky, ktoré sa fakt týkajú tej praxe, aby sme vlastne viedli tie deti k rozvoju osobností. Ja som sa nikdy nehambila za svoj pôvod. Už keď som prišla na strednú školu, tak som oznámila, že áno, som Rómka a nemala som s tým problém. Nikdy som sa za to nehambila, ani sa nebudem za to hambiť. A čo sa týka vysokej školy, tak túto absolútne nevnímam, pretože tu sú už zrelé ženy, ktoré nevnímajú ľudí podľa priezviska, ale podľa charakteru a ich skutkov. Chcela by som v prvom rade dokončiť. Tam vystúpim bakalársky. A keby sa mi to podarilo, tak nebránim sa ani ísť ďalej na magisterské štúdium. A vlastne chcela by som mať tú kvalifikáciu, chcela by som vyučovať v materských školách. A vlastne by som chcela aj pozdvihnúť, aby viac Rómov študovalo na vysokých školách, pretože keď sa pozrieme, keď ideme napríklad do škôlky alebo do školy, je tam, alebo niekde ku doktorovi, právnici na Slovensku, väčšinou sú tu nerómovia. Málo kedy otvoríme dvere a vidíme doktora Róma, alebo právnika Róma, alebo sudcu Róma, alebo vidíme, že väčšinou sú to nerómovia, ktorí vlastne majú tie vysoké školy, v ktorých stretávame aj v týchto oblastiach. Takže by bolo veľmi dobré, keby sa zvýšil ten počet, keby naozaj tí Rómovia sa rozhodli, pretože určite sú inteligentní ľudia, ktorí majú potenciál a vlastne sú to Rómovia, ale sú šikovní. V rámci projektu MRK2 som sa zúčastnila rôznych školení v Banskej Bystrici. Získala som množstvo kreditov, dokonca som absolvovala adaptačné vzdelávanie. Dostala som príležitosť reprezentovať túto školu a škôlku na národnej konferencii, kde som bola vybratá zo 150 asistentov. A
napriek tomu, že som sa snažila, vynaložila som veľké úsilie, dala som do toho maximum, prihlásila som sa na vysokú školu a hoci som v 2. ročníku na vysokej škole, čiže mi chýba už iba ten rok do ukončenia, tak tá perspektíva je horšia, pretože od decembra som nedostala zamestnanie, pokračovať v tejto práci, ale chystám sa ísť ešte za pánom zriaďovateľom školy, za pánom primátorom a dúfam, že sa to nejako vykryštalizuje a zlepší sa tá situácia, že dostanem tú nádej, tú príležitosť. A uvedomujem si, že áno, je to pravda, že Rómovia majú ťažšie tie prekážky k dosiahnutiu cieľov. Musia sa viacej snažiť, musia viac dokázať v živote, vynaložiť viac úsilia. A tá cesta je kľúkatejšia, tie prekážky sú ťažšie. A medzi ne môže prísť aj taká, ako sa napríklad teraz mne naskytla, že som nedostala to zamestnanie od decembra. A myslím si, že dievčatá, alebo ktoré sú v rovnakej situácii ako ja z tohto projektu, že možno si dali aj prihlášky na vysoké školy a zamestnávateľia im nedali tú príležitosť, tak možno sú sklamané, zúfalé teraz, že o čom je to, na čo sa vzdelávať, keď aj tak nedostaneme tú príležitosť pracovať. Ale každá tá prekážka by nás mala posunúť ďalej. Nemali by sme sa vzdávať a mali by sme dokončiť tie vysoké školy. A určite si myslím, že človeka to posilní a niečo naučí. A ešte však treba rozhodiť siete, treba si rozposlať žiadosti a ja som tak urobila a pevne dúfam, že sa zamestnám. Ak nie tu, tak niekde inde a budem môcť robiť to, čo v živote chcem.